Takže v tomto videu si ukážeme, ako domodelovať ďalšie detaily v interiéri aj exteriéri. A ukážeme si aj niektoré pluginy ako Quad Chamfer a Floor Generator. A začala by som tým Quad Chamferom. A ukážem to na modeli stĺpu, ktorý už sme si predtým vymodelovali. A keďže v realite nič neexistuje, čo by malo takéto ostré hrany, ale každá hrana na každej veci je zaoblená, my sa snažíme tieto detaily dávať tiež aj do vizualizácií, respektíve tak modelovať aj naše modely, pretože na tých obrázkoch je to vidno. A docielime to tak, že buď si klasickou funkciou v Edit Poly cez Chamfer môžeme tie hrany zaobliť tým, že tam pridáme viacej týchto segmentov. Ale čo je nevýhoda tohto je to, že už sa k tomu, raz keď stlačíte OK, už sa k tomu neviete ďalej inokedy vrátiť a zmeniť toto na delenie. Už vám to tam pevne zostane. A preto používame plugin Quad Chamfer, ktorý keď si v Edit Poly označíme všetky edge a v Modifier liste nájdeme Quad Chamfer, tak vždy nám tu zostane v tom zozname modifikátorov, ktoré používame a vieme sa k nemu vrácať a meniť ho a vieme ho aj takisto zapnúť, vypnúť. Pri tom Quad Chamferi sú 3 hodnoty, ktoré sa tu defaultne nadstavujú. Tá prvá hodnota je polomer toho zaoblenia, ktorý väčšinou na takomto stĺpe môže byť okolo tých 2 mm. Druhá hodnota sú tie interakcie. Väčšinou dávame na predmety dve interakcie a viac. Jednotku nedoporučujeme a takisto závisí aj od toho, aký máte silný počítač. Čiže budeme pracovať momentálne s tými dvoma. Posledné číslo je tá 0,5, je to uhol, v akom to kvázi robí tú hranu. A pri tom 0,5 je to ten najbežnejší, najklasickejší, ktorý my vždy používame. A vidíme vlastne na tom modeli, že tie hrany sa nám už zaoblili a vyzerá to viac realistickejšie. Avšak máme tu problém so smoothing grupami. A to napravím, to sú vlastne tieto pásy. A opravíme to tak, že si znova v tom Modifier liste nájdeme Edit Poly. Označíme si všetky polygóny. A pri smoothing grupách dáme, že Auto Smooth. Takže nám to automaticky opraví. A toto je výsledok. Tým, že predtým som tie stĺpy kopírovala ako tie instancie, znamená to, že to, čo sme upravili na tomto prvom, sa nám automaticky upravilo aj na týchto ďalších. Ďalej si ukážeme, ako vymodelovať okolo týchto stĺpov také tie mriežky radiátory, ktoré vlastne tieto, ktoré sme mali dookola všetkých okien v tomto projekte. A potom prejdeme aj na modelovanie podlahy. Takže ja začnem z nášho úplne prvého predmetu, ktorý sme vymodelovali a označím si v ňom polygón podlahy, ktorý si cez funkciu Detach oddelím od tohoto prvého modelu
ale zároveň si ho detačnem ako klon, detach as clone, čo znamená, že mi zostane aj pôvodný polygon pri týchto stenách, ale bude mať aj druhý objekt s tým istým tvárom, s ktorým budem ďalej potom pokračovať modelovanie. Takže ja si tento nový označím. A vyberiem si aj náš pôdorys narysovaný a tieto dve veci si izolujem. A ďalej budem pokračovať už len v modelovaní v tomto našom novom detačnutom polygóne. Ktorý si najprv funkciou slice plane narežem tak, aby som si mohla aj plochy, kde sú radiátory a stĺpy oddeliť od plochy, kde bude ďalej podlaha. A použijem na to teda funkciu slice plane, čo je vlastne plana. Momentálne ju vidíme, je to táto žltá, ktorá mi dokáže narezať môj objekt v akejkoľvek rovine chcem a môže byť oveľa zložitejší, nemusí to byť takáto jednoduchá plana. Čiže ja som si ju otočila o 90 stupňov, tak aby bola kolma na ten môj objekt, ktorý chcem rezať. A posuniem si ju na miesto, kde teda potrebujem, aby mi vznikli ďalšie edge a kliknem na slice. Znova si ju môžem otočiť o 90 stupňov a narezať si ten objekt aj v tomto druhom smere. Takisto si ho narežem tam, kde už máme teda vymodelované stĺpy, pretože tam tú planu už nepotrebujeme, tam ten stĺp má ten podstavec, ktorý chceme, aby bol vidieť. Keď som si to takto narezala, tak si najprv poznačujem všetky nové polygóny, ktoré sú pod stĺpami a tie si deletnem. A polygóny, kde bude ten radiátor, tak tie si znova detačnem, ale v tomto prípade si ich už nedetačnem as clone, ale detačnem si ich bez tohto nie je zaškrtnutého, čo znamená, že mi to detačne do nového objektu, ale v tomto starom mi to už nezanechá, tie polygóny. Ďalší plugin, ktorý si chceme ukázať, je Floor Generator a môžeme ho už vlastne využiť pri tejto plane, pretože už ju máme presne orezanú na ten daný pôdorys, kde tú podlahu chceme. A nie je tu už nič navyše. Spúšťa sa jednoducho cez hodnú lištu MaxScript, RunScript a musíte si tu teda nájsť, kde ho máte uložený. Vyzerá to takto. Vždy musíte mať označenú plénu, kde chcete vytvoriť tú podlahu. A čo je dôležité, musí to byť úplne rovná plocha. A takisto nesmie byť nejako natočená, musí byť úplne rovno. Floor Generator sa ovláda úplne jednoducho. Je fajn mať zaškrtnutú možnosť Interactive Update, čo znamená, že keď ja budem meniť tieto hodnoty už aj keď si vytvorím podlahu, tak sa mi to bude stále meniť aj v tom viewporte.
Takže so zaškrtnutým Interactive Update si vytvorím podlahu na tej našej danej pléne a teraz si môžem ďalej meniť hodnoty tej podlahy. Prvá hodnota, čo sa sem zadáva, je dĺžka, či už tých parkiet alebo nejakej dlažby alebo čohokoľvek. Druhá hodnota je šírka. Všetky tieto údaje sú vlastne v centimetroch. Tretia hodnota, gap length, je veľkosť tej medzere medzi dvoma parketami. Čiže ja to väčšinou nechávam na 2-3 mm. Závisí od vás, akú veľkú medzeru tam chcete mať, alebo či už žiadnu, tak tam môžete nechať úplne niečo minimálne. Ale zase vytvorí to ďalší detail v tej vizualizácii, keď tam budete vidno tieto špáry medzi tými parketami. Nevytvoríte to tak jednoducho len cez textúru. Potom je tu ďalšie okno s nejakými rôznymi variáciami, keď nechcete mať úplne presnú a pravidelnú tú podlahu, tak tam môžete dať nejakú minimálnu rotáciu. Tým, že tie parkety sa vám budú minimálne niekde rotovať, ale myslím, že momentálne to nie je nejaké extra potrebné. Tu je to vidno, hej, že nie sú uložené úplne presne, nemusíte používať. Ale ďalšie dôležité sú tieto nadstavenia, kde si volíte vlastne smer. Defaultne je to 0 a môžete to otačať ľubovoľne 90 stupňov alebo rôzne iné stupne a točiť si tou podlahou. Takže ja si to momentálne nechám takto. A ďalšia vec je toto posledné percento, ktoré nám mení to uloženie tých špár a napojenia. Čiže ak ho mám na 0, tak všetky tie parkety nám začínajú a končia v tej istej línii. Ak to chcem mať nepravidelne uložené, tak sa môžem pohrať s tým percentom a nájsť si niečo, čo sa mi bude páčiť. Takisto sa tu dá posúvať tento offset podľa x-ovej a y-ovej súradnice, čiže kde mi tie parkety budú začínať a končiť. Čiže viem si tu pekne zvoliť začiatok tej parkety. Ďalšie veci, ktoré sa tu nadstavujú, je extrude a bevel. Extrude je hodnota, teda aké budú vysoké tie parkety. Ja to väčšinou nechávam na tom pôvodnom 1 cm. A bevel je vlastne zaoblenie alebo zrezanie tej hrany tej parkety. A tiež sa dá vlastne meniť. Ja väčšinou ten bevel úplne vypínam, nedávam ho žiadny a ďalej cez Editable Poly a Quad Chamfer si tam pridám niekoľkonásobne viac tých zaoblení, ale teraz to môžeme nechať s tým bevelom na nejaké 2 mm alebo 1. Ten detail nám tam stále už vznikne, i keď nebude taký pekný, ako keby bol spravený cez Quad Chamfer. Ja si tú podlahu ešte trošku zdvihnem, aby mi vlastne končila v tej výške, kde mi začína aj, respektíve kde mi končí tá pätka stopu a už začína ten stĺp, aby som mala pekne všetko vnútri v interiéri vlastne v jednej rovine. S oknami, aj stĺpmi, aj s touto mriežkou a podlahou. A prejdem teda k modelovaniu toho radiátora.
Ja začnem úplne iba jedným dielikom, zvyšné si kľudne môžem deletnúť. A označím si vlastne ten jeden hlavný polygón, do ktorého si cez funkciu insert vložím druhý polygón a vlastne môžem si tu nadstaviť tú hrúbku tohoto rámika prvého, v ktorom bude potom sadená tá mriežka. Tlačím OK. Na teraz by som rada modelovala len s tým okrajom, čiže znova si túto vnútornú plénu, z ktorej neskôr si spravíme zase tú mriežku detačnem. Zvlášť do objektu, čiže nie ako klón. V modifier liste si nájdem modifikátor shell, ktorý mi pridáva hrúbku. Kde si viem vlastne nadstavovať, či chcem tú hrúbku pridávať do dola alebo do hora. A viem si nastaviť aj tú hodnotu. Že ak tam dám 5 cm momentálne, tak to bude mať akurát po tú hranu toho stĺpa a po hranu podlahy. A keďže znova nechcem mať ten model takýto typický boxovitý, ale chcem tam mať ten detail toho zaoblenia tých hrán, pridám si ďalší edit poly, v ktorom si môžem vybrať všetky edge, na ktoré ďalej môžem dať znova modifikátor quad chamfer, ktorý mi tie hrany zaoblí. Teraz sa vrátim k tomu vnútru, k tej mriežke. Túto plochu si jednoducho nadelím, keď si vyberem dva tieto edge, ktoré sú oproti sebe a cez funkciu connect ich spojím. A viem si tam zvoliť číslo, akékoľvek chcem. A keď si označím všetky tie edge, tak tie medzere medzi nimi buď viem teda ručne vyberať každý druhý polygón a deletovať, alebo funkciou chamfer si ich viem znova každý ten jeden edge zdvojiť, respektíve ten chamfer funguje ako quad chamfer, čiže mi tam vie pridať viacej tých edgeov, ale ja ich nepotrebujem, ale čo je dôležité, zaškrtnem si tu na dole tú možnosť open chamfer, čo mi spraví vlastne to rozdelenie tej mriežky, alebo vytvorí mi tam ten otvor. A keďže tie isté modifikátory chcem uplatniť na tú vnútornú mriežku, aké som mala na tomto obvode, tak ja si jednoducho môžem skopírovať všetky tieto 3 modifikátory, ktoré som už použila na ten obvod. Pravým klikom copy a znova ich aplikovať vlastne na tú vnútornú mriežku. Avšak pri tom paste sa ma to spýta, či chcem paste alebo paste instance. Keď dám len paste, tak môžem si znova tie moje modifikátory už meniť a neuplatní sa mi to na ten obvod. Ak dám paste instance a ja budem meniť ten quad chamfer v tomto, tak sa mi bude meniť aj na tej vonkajšej lište. A ešte ako vidíte, nemám to označené úplne všetky, čiže sa môžem vrátiť do toho edit poly, aj keď to bolo skopírované s krátkou CTRL a vybrať všetky a vrátiť sa do toho quad chamferu, aby mi zaobil úplne všetky. Ale stále mi to bude platiť tá interakcia vlastne.
Keď mám takto vymodelovaný radiátor z dvoch predmetov, tak si môžem ho jednoducho spojiť cez grupu, na hornej lište group a nazvať si to, z čoho dostanem vlastne ako keby jeden predmet, ktorý ďalej už stačí, keď na ňo len raz kliknem a môžem ho posúvať. A budem ho môcť kedykoľvek znova otvoriť, pracovať len s tými predmetami v tej grupe, s ktorými chcem, znova zavrieť. A keď už vôbec nebudem chcieť tú grupu používať, tak ju môžem ungroupnúť. A tento radiátor si vlastne môžem skopírovať po tomto obvode. A znova, ak si to skopírujem ako instance, čo sa mi teraz oplatí, a čokoľvek zmením na tomto jednom, zmení sa mi na tom druhom. Takže ja som sa nakopírovala tam, kde je ten radiátor stále rovnaký a nemení sa. A tieto rohy spravím tak, že si ten radiátor, tú grupu toho radiátora skopírujem, ale už to nebude ako instancia, ale ako copy. Aby som ho mohla ďalej modifikovať a neupravovalo mi to ďalej tieto prvé radiátory. Čo je výhoda, aj na takéto grupy sa dajú znova dávať alebo aplikovať ďalšie modifikátory. Ja tu použijem teraz modifikátor Symmetry, ktorý vlastne odzrkadľuje veci podľa roviny, ktorú si vy zvolíte. Čiže ja si tu zvolím x-ovú rovinu, keďže ale ja mám túto stranu v poriadku a potrebujem to na tú druhú stranu odzrkadliť, tak si tu zvolím funkciu flip, čiže ak vám nesedí tá strana, len si to viete prehodiť na druhú. A po výbere dvojkliku na ten modifikátor ho viete ďalej hýbať a otáčať, čiže ja si ho otočím o 45 stupňov a posuniem znova na tú hranu. A vidíte, že ešte tu mám jeden problém, že nekončí mi priamo tam, kde by som chcela. Čiže si zvolím ďalší modifikátor Edit Poly, vyberiem si všetky body. Vlastne je to momentálne asi najlepšie posúvať cez body, pretože nemám si ako vybrať nejaké polygóny a tie tam posúvať. Je to najpraktickejšie takto, že si ich len vyberiem a po y-ovej súradnici posuniem až nakoniec, kde potrebujem, mi to končilo. Tu mi tá podlaha nevyšla úplne presne, čiže ja si ju môžem konvertnúť znova na Editable Poly, vybrať si tie body, dotiahnuť ich ku tomu radiátoru. A to isté vlastne môžem spraviť aj v tomto rohu, keďže ja už tu na tento jeden radiátor som tú symetriu aplikovala, tak ja si skopírujem tento. Znova ako copy, pretože nechcem, aby sa mi tie zmeny, ktoré na tomto spravím, uplatnili aj na tomto. A keď sa mi ho nechce točiť ani nič, tak jednoduchou funkciou na hornej lište Mirror si môžem zvoliť, ako sa mi má odzrkadliť ten radiátor, čiže ja ho potrebujem podľa tej x-ovej súradnice. A znova v tom úplne najhornejšom, tam už mám aj tie body vybraté, čiže len ich potiahnem úplne hore po koniec. A znova si tu ešte tú
dlahu doťahám tiež cez tie body. Aby to vlastne vyzeralo takto. A aby to bolo v jednej rovine. Ten plugin Floor Generator sa dá stiahnuť na stránke CGSource, keď sa tam zaregistrujete, tak je zadarmo. A viete si k nemu pozrieť ešte ďalšie video, ako sa tam čo nadstavuje a aké sú tam možnosti. Ďalšia vec, čo si chceme ukázať, sú okná. Avšak to okno si musíme najprv vymodelovať. A keďže zase snažíme sa mať čo najviac detailov v obrázkoch, vo vizualizáciách, tak okna modelujem podľa stiahnutých DVGčok zo stránok. Väčšinou tieto šuko, ale možno nájdete aj niekde inde. Viete si tu vybrať, akékoľvek profily potrebujete, dajú sa potom neskôr aj meniť, modifikovať. V tomto prípade som začínala, myslím, že s niečím takýmto a vlastne z takejto fasády som si stiahla DVGčko a rest toho stĺpika, ktorý vyzeral pôvodne takto, ale keďže ja nepotrebujem mať všetky tieto informácie, podľa čoho to budem modelovať, tak som si to naozaj poupravovala a vlastne budem modelovať ten profil len podľa polky toho DVGčka, len aby som potom mohla dve a dve okna spájať. Čiže som si ho kompletne zrezala takto na polku, aby to vyzeralo. Takto nejako a všetky zbytočné nejaké šrafy a všetko, čo som nepotrebovala, čo som vedela, že nebude vidno reálne zvonku, tak som si mohla deletnúť. Tento profil si vložím takisto ako sme si vkladali aj pôdorysy do Maxu. Izolujem si ho a vlastne takto to vyzerá v Maxe. Túto jednu čiarku ešte tiež nepotrebujem. Takisto nepotrebujem ani tieto informačné čiary, ani to, kde mi pôjde sklo, čiže naozaj potrebujem len ten profil. Takže si tu ešte vymažem aj tieto veci. Takisto nepotrebujem ani nejaký tento vnútorný profil, ktorý už nebude viditeľný. Takže aj tento si môžem deletnúť. A nechať si to vlastne len niekde potiaľto. Čiže tu máme pripravený náš profil, ktorý si dám zvlášť do vrstvy okno. A vytvorím si medzi shapeami rectangle. Čiže je to vlastne len línia, podľa ktorej budem vlastne ten môj profil ťahať a podľa ktorej mi vznikne to okno. Tomuto rektanglu v modifier liste nájdem modifikátor sweep. Sweep robí to, že okolo nejakej línie vám obtiahne nejaký profil. Buď si tie profily môžete zvoliť, sú tu nejaké preddefinované, čiže často tieto profily používame ako lišty v interiéri,
okolo stien nad parketami, ale v tomto prípade teda si nezvolím nič z toho, čo je tu teda ponúkané, ale zvolím si Custom Selection a označím si tam ten môj profil toho okna. A ešte predtým je dôležité, ja som na to zabudla, aby vlastne všetky tieto shapey musia byť v tom istom jednom predmete, pretože potrebujem si zvoliť len jeden ten rez, ktorý sa mi bude obťahovať okolo toho rektanglu. Čiže kliknem si na nejaký z tej prvej časti a funkciou Attach si k tomu vlastne pridám všetky tieto ďalšie časti. Čiže pick funkcia a nájdem si tam ten svoj profil. A ten sa mi vlastne obtiahne okolo toho základného rektanglu. Vyzerá to asi takto. Čiže mám tu teda ten základný rám a čo je dôležité, mám tu tie všetky gumičky, ktoré sú aj reálne v okne a mám tu aj vnútornú lištu okna, ktorá vlastne taká charakteristická. Väčšinou ľudia modelujú len obyčajné boxy ako okna, ale v tej vizualizácii je strašne viditeľná a strašne to tam bije. Čiže niečo naozaj takéto bude oveľa realistickejšie a oveľa lepšie pôsobiť. Ja si ten rám ešte upravím, čiže pridám mu znova Edit Poly. A prvé, čo spravím, je, že si vlastne vyberiem úplne všetky elementy a nadstavím im set ID na jednotku. Čo znamená, že defaultne im patrí teda jeden materiál, ale keďže tieto gumičky, to by mali byť tieto dve, viem, že im tam budem chcieť prideľovať iný materiál, čo bude čierna guma a nebude to teda defaultne ten chrom toho rámu, tak im nadstavím IDčko na 2 a tejto vnútornej lište, ktorá ide medzi dvoma sklami, tej nadstavím 3. Ďalšia vec, síce sú tieto profily v týchto smeroch pekne zaoblené, ale stále na týchto rohoch vidíte, že to nie je úplne pekné čemfernuté, čiže ja si vyberiem z každého toho predmetu len jeden edge a keď stlačím tlačítko Loop, tak mi to vybere vždy naokolo celého toho predmetu už tie hrany a takisto cez funkciu Ring mi ich vybere aj takto prstencovito. Čiže vlastne mám všetky tieto vnútorné edge vybraté, ktoré sú viditeľné a znova im môžem prideliť Quad Chamfer, ktorý síce bude malý, ale bude tam a bude to postrehnuteľné potom aj na tých obrázkoch. Ďalšia vec, aby mi ten objekt nerobil nejaké smutovacie problémy a nejaké zlé shadovanie. Čiže znovu si sem pridelím ešte raz Edit Poly, vyberiem si všetky polygóny a funkciu Auto Smooth. Si by mi akékoľvek chyby už mali zmiznúť. A teda tieto rohy bude mať pekné. Čiže naozaj vidno, že to okno už bude detálnejšie ako len nejaký obyčajný box. Ešte si k nemu musím domodelovať sklo. A vlastne už rovno pri tom vrchnom pohľade vidíme, kde to sklo má byť. Čiže ja si tam len dorobím obyčajný box. Ktorý si konvertnem na Edit Poly, aby som si ho teda mohla
lepšie doupravovať na veľkosť toho okna. Aby som si ho vedela lepšie tam teda vpasovať. Potom si vyberiem celý ten element toho boxu a držaním shiftu si ho skopírujem ešte vedľa. Takže keď už mám teda vymodelované aj to sklo, aj ten rám, tak to sklo by som si rada teda pridala k tomu rámu, aby som si ďalej mohla tento objekt spolu dokopy zväčšovať, zmenšovať a umiestňovať. Takže cez Edit Poly funkciu Attach si kliknem na to sklo, ono sa mi tam automaticky pripojí k tomu predmetu. Ešte je fajn si teda vybrať oba tie boxy skla a priradiť im nejaké štvrté idečko, aby keď to budeme materiálovať, tak sme tomu sklu vedeli dať zvlášť materiál. A aby sme nemuseli dávať, aby sme to už potom nemuseli si vyberať, že je to dobre mať hneď teraz nadstavené. Ja si vyberiem najprv ten pohľad, aby som si vedela to okno zväčšiť špeciálne teda na moju veľkosť. A hneď prvá vec vidím, že je to príliš malé. Takže si to kľudne môžem 200% zväčšiť to okno. Aby mi teda sedeli šírky tých rámov. A v tomto Edit Poly znova si môžem vyberať teda body toho okna, ktoré budem ťahať a nastavím si presne tú veľkosť, akú potrebujem. Ja si ho znova môžem cez tú funkciu Mirror len podľa tej Y-ovej si odzrkadliť, aby sklo som mala viac teda k exteriéru. A ešte ďalšia vec, čo si potrebujem skontrolovať, a to podľa pôdorysu, či mi teda sedí tá hrúbka toho rámu. Čo mi nesedí, čiže znova cez Edit Poly si vyberiem len body teda na tej vnútornej hrane, ktoré potom posuniem bližšie. Keď máme takto spravené okno, tak ho jednoducho môžeme nakopírovať po obvode tej budovy, kde sú okná. Všetky tieto predné sú vlastne rovnako veľké, čiže naozaj ich môžem kopírovať ako instancie. A ukladať vedľa seba.
Je dobré, aby tu nevznikali moc nejaké medzery medzi tými oknami, kde potom neskôr by mohlo vnikať donútra svetlo a vznikali by vám tam nejaké medzere. Čiže úplne ku sebe to kopírovať a môžeme si takto spraviť celú prednú presklanú stenu. Vy si môžete označiť aj viac tých okien a kopírovať ich aj po viacerých. Takisto aj tu máme raz, 2, 3, 4 okná. Teraz nám tu zostávajú tieto rohové. Čiže ja si skopírujem jedno okno už ako kópiu, pretože ju chcem znova modifikovať. A znova môžem využiť modifikátor Symmetry ako pri tom radiátore. Ktorý otočím znova o 45 stupňov. A spravím si tak rohové okno. Trochu posuniem. A to isté rohové okno si môžem skopírovať znova ako instanciu len ho mirrornú. Ten mirror sa na tie instancie nevzťahuje, čiže tie instancie môžete koľko chcete zrkadliť, ale nezmení sa vám tá geometria v nich. Ja som to chcela podľa x-ka. A teraz tie zadné okna znova si skopírujem jedno, ale ako kópiu, pretože ho chcem upraviť na užšie. Buď si ho teda zrotujem alebo znova odzrkadlím. A môžem si napríklad už vybrať aj tú stenu, do ktorej ho budem zapasovávať. A znova v tom Edit Polygon posuniem tie body. Zapasujem do tej fasády a skopírujem si ich do ďalších otvorov. Znova už ako instancie. Ja im teraz len narýchlo priradím nejaký materiál, aby to nevyzeralo takto, že sú plné. Len kvôli tomu viewportu.
Čiže to prvé idečko to bol nejaký chrom, čo bol vlastne ten rám toho. Druhé idečko bola čierna guma. Toto všetko si budeme ukazovať potom až na budúce. Tretie idečko bola tá stredná lišta vlastne. Strieborná. A štvrté idečko bolo to sklo. A vlastne tento materiál si pridelím tým oknám. Vyberiem si takisto aj tieto predné. Ale teda všetko s týmito materiálmi si budeme ukazovať až na budúce. Takže to nemusíte robiť. Čiže moja scéna vyzerá momentálne takto. A už tu teda máme krásnu mriežku, pekné parkety, kde naozaj vidno tie detaily, aj keď si vypneme zobrazenie edgeov, tak vidím, že už tu mám nejakú zaoblenú parketu, mám tu teda radiátorovú mriežku, naozajstný rám toho okna so všetkým tým, čo k nemu patrí. Takisto stĺp. A poslednú vec, čo vám ukážem, je ako si obložiť aj túto terasu s tým floor generátorom. Takže znova si vyberem plochu, najprv tej prvej terasy, ktorú si detačnem. Plochu tej druhej úrovne terasy. A znova cez ten floorgen si tam môžem zvoliť akékoľvek parkety chcem, alebo akékoľvek obloženie. Čiže to už je na vás, čo si tam vytvoríte. Ale teda dá sa to takto jednoducho cez ten floorgen si všetky tieto terasy obložiť a potom neskôr aj dom, to vám ukážem v ďalšom videu. Ja si ten bel trošku znížim. Značím si túto druhú plajnu, no a už dám len create a otočím si to o 90 stupňov. Takže vlastne už máme aj to drevené obloženie na terase. A ešte som si všimla, že tu mám jednu chybu pri tom okne. A bude to vidno zbližšia. Vlastne pri tých materiáloch, tu kde som dala dodatočne ten kvačenfer, tak tam mi to dáva stále ten prvý materiál, to ID1, čiže ja tým veciam ešte nanovo priradím teda tie idečka, aby boli úplne správne.
Takisto tomuto znova pridelím tú 2. A aj tejto lište vnútri to bola 3. Takže na dnes je toto všetko. A na budúce si teda ukážeme, ako doobkladať celý dom doskami drevenými, možno dorobiť pár detailov a potom už prejdeme k samotným materiálom a nadstavovaniu scény. A dneska končíme s týmito detailami.